Aspoň mi pomôže, že je to pomenú to brať. Bude vám na zimu. Toto chodím celú zimu na prechádzky z dušky, lebo není cesta, vieš? Thank you.
Thank you.
napadne, neviem. Toto proste tak užil a pre deti robil nejaké preteky stále a zabaví a to ničo. Tam bude veľký festival, taký malej dedine Slatina. Tam bude taký veľký festival, tam chodí normálne české kapely a hluchý pes. Bude, niekde bude Pagas určite. Také známe kapely. To bude 31. Slatina. Thank you.
kromě čerta. Jako prostě je to tak, že? Je. Asi dobré. Nemá to už někdy dávno, ne? Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
to je tak super, kde je teplo, teraz sa tam môžeš čvachnúť do tej vody. Ono to není hlboké, ale aspoň vieš, taký ten pocit, že si vo vode a... Ježiš, to by som nechcela robiť už prerábať. Kde ste, pane? Už na jednom prerábali stačilo. Tento bol obyvateľný hneď, vieš? Ale tak je tam chvá roboty tiež. Ja som chodila sa ping-pong hrávať napríklad na vysoké školy, lebo som robila v tom rozhlasu, vieš, takže som mala taký... Máme tu akože rodiny dosť. Aj asi pôjdeme možno zase ich navštíviť takú okružnú jazdu. Občas si urobíme raz za pár rokov. No a my sme mali totiž každý rok stretnutia. Tu to je. Vždy na hnutá kopa snehu zime. Jak tu na... Vidíš, tu nemáš ten hnutá. Žlupý pes. Deda Mladek. Illegal Bell. Michal Lesvadba. Pán Vlcovn. No, toto je. No ináč tu chodíme ping-pong hrávať, takže sa kolovali všetkými šárna, vidíš tam tie trofeje. No tu je školka nová, obnovená. Všetky deti sa stavia.
to je vlastne z druhej strany ten ihrisko hasičko, hej? A tam sme tady znešli. To je za 1-4. To teraz dokončili túto školku akurát. Napravili. A ešte sú pekné. Aj tam sú pekné, ale ešte. Chceš ísť ešte niekam? Či...
pôjdeme tady naspäť, lebo myslím, že tam je to...